Počujem ten pojem Salesiani, tak ako pre mňa to je taká vlastne taký pojem rodina. Lebo my prakticky sa zobrali s manželom a sme začali hneď chodiť ku Salesianom, čiže všetky naše decká vyrástajú v tejto atmosfére rodinej salesianskej. Tak máme deti veľké a ešte stále to vlastne chodia a pracujú ako animátori, takže pre mňa to je proste niečo, čo súvisí s našou rodinou po celé tie roky a smiem predstaviť, že by to bolo akože ináč. Význam našich piesmi na troch horkách je taký, že prostrednícom nich chceme zachytiť mladých, ktorí sa možno potulujú okolo nás, alebo na ktorých nemáme až taký dosah. Najmä, čo by mali v každom oratóriu, aj Don Bosco tak chcel, aby na týchto ihriskách bola taká radosť. A myslím, že ak sa potom pozriete na tie ihriska, tak je tam taká určite radosť. Môžeme priamo stretnúť aj osobne s deťmi a s mládežou. Môžeme nadobudnúť priateľstva s nimi, môžeme ohlasovať pravdy viery a potom pokračovanie je, že môžu prichádzať do nášho strediska. V Košiciach sme na škole cirkevnej, ale učíme aj na štátnych školách, čo má svoju výhodu, kde môžu sa prvýkrát stretnúť a majú kontakt s nami, možno takým iným spôsobom, takým salesianským. Táto kaplnka pre Košičanov znamená, tak by som mohol povedať, že ja som tu teda naozaj veľmi krátko. Ale keď tu vidím niektorých sa modliť, tá veru, že mi príde aj, takže tak to asi oni aj tomu tak veria, že ten Pán Boh tu je medzi nami a že je takým stredobodom nášho života. Pre mňa je to ako pre kňaza Saleziana aj pre našu komunitu takým povzbudením a vždy sme radi, keď sa tu s nimi môžeme modliť a aj pre nás to má taký veľký význam.